Tú prípravu berie naozaj veľmi zodpovedne, pripravuje sa na 150%. Tak keď si videl prvý zápas, čo si môžeš o tom myslieť, kto vyhrá, vieš? Musí dostat trošku naloženo, aby prostě fakt začal šlapat, že si fakt uvědomí, že to opravdu chce, to vítězství. Terminátor! Super. Punkt. Yes. V tejto tretej som sa už vyvaroval určitým chybám, ktoré sme robili v tej druhej príprave. Na čom pracujeme určite je to, aby stále ten pohyb bol neustály v tej klietke, aby nikdy tam nepostál, aby tam neprišiel ten hluchý moment. Vyprodaný fotbalový stadion, ten největší, který máme, je to něco neuvěřitelného. Obrovský moment a to napätie je vo vzduchu cítiť. Dúfam v to najlepšie, vieš, a viem, že preto spravil všetko. Tilke sa nachádza momentálne v 110% zdravotnej forme.